zalepil. Ja som mu hovoril. V tom Bejuse by som sa To rád Bejuse zastavil. už z druhej strany. Hej, nesmieš zastaviť. No, Ja som zastal, ja musel zastaviť. Koľko rečí? Koho točíš? Nás. 3 sekundy. A koho natáčaš? No toto svieti No dobre. nikoho nás. Nenazačal som doteraz. 6 sekúnd. To by Už si vedel na natáčaš? motorke ísť. Ale toto je Čo ti mám osvetľovať? Oheň. S týmto by si vedeli na motor. Magdalénka, takto sme si tu my žili. Toto sme tu zjedli, vypili a už nikto nemá na nič chuť. Psísko zasviete na psíska. Psísko tam spí, pozri sa, psísko tam spí. 8W kúrenie. Spisko. Psísko, Dneska bereš do stanu do spotka. psíska borovička tam spí. Psi. Bude si dobre Ja, to má 8W Pes, kúrenie. pes psí. A my sa tešíme, Magdalenka, že ideme spať aj my. Pes psí. Megy, takže toto nie je sranda, to je zážitok z Rumunska. Toto nie je zážitok, toto sú vážne veci. Toto tu boli ťažké, vážne debaty. Áno. A ešte sa mi kamera trase. Ukáž ešte Vacka, nech vidíš, že to aj Vacko sedí. No, pekne. No, ja som sa vyspal. Hej, som spal po bede. Ja aj Vacko je vyspatý. nie? Dneska sme spravili boha, Juro spal a už je tom. A ešte aj ja som tu. A ja som, ahoj. Ahoj. Dole, všetko je aj pes. Pes psí. Pes psi A a tak, my ale si tiež dobre, ideme že psa.